Tanec Sirtaki nie je starodávny grécky tanec. Vedeli ste o tom? V skutočnosti bol vymyslený v roku 1964 počas nakrúcania filmu Greg Zorba s Antonym Quinnom v hlavnej úlohe. Sirtaki je kombináciou pomalých a rýchlych pohybov ich starovekého tanca gréckych bojovníkov, hasapiko a iných tancov. Hudbu k tancu Sirtaki vytvoril grécky skladateľ Mikis Theodorakis. Choreografom bol Yorgos Provias. Svoj významný podiel na celom príbehu však mal a priamo ho vytvoril Anthony Quinn. Práve herec vymyslel názov tohto tanca. Keď sa ho počas nakrúcania niekto opýtal, aký tanec predvádza, Quinn odpovedal: "To je Sirtaki, ľudový tanec. Jeden z miestnych obyvateľov ma ho naučil." V skutočnosti je Sirtaki zdrobnenina gréckeho slova Sirtos, čo je všeobecný názov pre niekoľko gréckych ľudových tancov. Druhou kuriozitou bolo, že tesne pred nakrúcaním záverečnej scény filmu, kde sa tanec predvádzal, si Quinn zlomil nohu a